Polska. A úsmev mladenci. Zlomil som si hra. Jaj, Bože. Vidíš, čo najdúbšie robí, tak to ma neberia. Vidíš, a na tanbe. Serena mňa, no. Zlomil sa aj hrable, dobrý si. Budeš mi te nadávať, to sa natáča. To nepoď. Ja aj neber mňa. Áno. 49 chlebov, čiže ešte zober tieto. Brada dole, Gitka. A ty mi dáš... Gitka, pozor, pozor. Gitka, ty mi dáš 196 korun. Ja ako financmajster a Megdania osobná z obce ti to teraz hovorím rovno. Meta. Ešte, že ma s flaškou nezobrala, vieš, lebo to nie je pokazujú materiál. Gitka, nekaz si pásku, prosím. Ďakujem za pozornosť.
Vždycky hrače viac ako menej. Hej, hej. Takže ja som počal tisíc levíkov poloviče na to celé. Vieš čo, tam som ti dal tie taniere. Hej. A... Vážení spoluobčania, vážení hostia. V týchto dňoch si pripomíname jedno z najslavnejších období novodobých dejín slovenského národa. A to 55. výročie slovenského národného povstania. Tento hrdinský počin nášho ľudu musí navždy ostať v pamäti budúcich generácií, aby sa potomkovia vždy úctou a láskou skláňali nad pamätníkmi slávy a odvahy svojich otcov a dedov. Najlepší synovia a dcery národa prejavili svoj hnev proti zlu a zlovôli na rôznych frontoch druhej svetovej vojny, aby tento napokon prerástol do otvoreného boja na porobenom území. Druhé najväčšie povstanie v Európe, Slovenské národné povstanie, ukázalo, že tu žije slovenský národ, ktorý sa nebál postať proti presile fašistickej. Oslobodil dve tretiny slovenského územia, potvrduje vysvetľovať tzv. Národovci, menom Ďurinovci, Vnukovci, ako aj ich sympatizanti. Zdôrazňujeme, že dve tretiny slovenského územia oslobodila 50-tisícová prvá Československá armáda na Slovensku spoločne partizán. Tiež je treba pripomenúť demokratických štátov. Sme sa zaradili medzi víťazné krajiny proti hitlerovskej koalícii. Nevažovať túto udalosť môžu len ľudia, ktorí majú svojim myslením a konaním blízko. Ja mám robiť. Ja som čistý. Čak? Ide. Ide. Yeah.
Milí rodáci, ja sa vám ospravedlňujem, dneska je len sobota. Ďakujem našim speváčom a prosím pána starostu, aby sa ujal slova. Vážení spoluobčania, rodáci, vážení hostia, dovolte, aby som vás v mene svojom, ale aj v mene obecného zastupiteľstva privítal na dnešnom slávnostnom stretnutí občanov a rodákov obce Dolná Ves. Kde si v Kanade rastú obrovské stromy, sekvoje. Nie je to nejakou zvláštnosťou, ak sa takýto strom dožije 2000 rokov. Pre tento strom je 570 rokov len krátky úsek jeho života. Pre človeka 570 rokov znamená vystriedanie niekoľkých generácií. Už nikto z nás, ani z našich starých či prastarých rodičov netuší, kto boli tí, ktorí koncom 14. storočia usadili sa v doline okolo Bozoka menom Rudnica. Čo ich viedlo k tomu, aby práve tu, pár kilometrov od kráľovského mesta Kremnica, postavili svoje domy, začali chovať zvieratá a využívať bohatstvo hôr, ktoré ich obklesovali, či pestovať plodiny nevyhnutné k životu. Už v roku 1429 dal kráľ Žigmund obec do Závovy Kremnici. V tom čase sa Dolná Ves nazývala Schwabenhof, neskôršie Schwabenhof. Žijeme v období, kedy sa lámu tisícročia. Kde žije už kráľ Žigmund, či prvý obyvateľia Schwabenhof? Tých 570 rokov ich stýtilo a zmietlo dozadu ľudskej pamäti. Ale obec, ktorej vdýchli život, žije ďalej. Rastie, rozvíja sa, stále sa v nej rodia deti, stavajú sa nové domy a staré sa opravujú. A obec, tak ako tá kanadská sekvoja, silne a stále pevnejšie sa a je odolnejšia. A ja by som chcel na záver ešte raz zdať hoď všetkým, ktorí sa zaslúžili o rozvoj v minulosti, ale aj v prítomnosti a poďakovať sa všetkým vám, ktorí ste prišli a splnili si na miesto, odkiaľ vyrastajú vaše korene. Pevne verím, že na naše stretnutie budete aj príjemný zakončení tohoročného leta dobrom spomínať. Ďakujem za pozornosť a prajem vám príjemný záver. Zdravím občania, vážení hostia, dámy a páni, dovolte mi, aby som svojim malým príhovorom vyspel dnešnému slávnostnému jubileu spriežitosti toho 570. výročia prvej zmienky o obci Schwab, terajšej Dolnej Vsi. 570 rokov. Dlhá to doba, no proti večnosti veľmi krátka, avšak významná. Lebo predstavuje obdobie, v ktorom sa vystriedalo veľa ľudí, mnoho ľudí sa narodilo, žilo a zomrelo. Od roku 1429, teda za 570 rokov, sa zrealizovalo mnoho ľudských osudov a vystriedalo mnoho generácií so svojimi starosťami, radosťami, bolestiami, strasťami. Mnohí prežívali biedu a nedostatok základných existenčných podmienok, treli biedu, no bojovali priam o svoju existenciu. Áno, prešlo 570 rokov, vtedy sa písal rok 1429, kedy historicky bola zaznamenaná prvá zmienka o obci Dolná Ves, toho času nazývané Schwab. Malá to osada, umiestnená v kotline, obklopenej krásnou prírodnou horskou scenériou. Prebehli roky plné variabilných ľudských osudov, rôznych katastrof a kalamít, či už prírodných, spoločenských, prípadne politických, prežili aj ťažké roky. A vďaka predovšetkým pracovitým rukám občanov boli všetky újmy a školy postupne skonsolidované, obec všetko prežila a žije. V druhej svetovej vojne v roku 50. bola obec Schwab premenovaná na Dolnú Ves a obec s týmto názvom žije podnes. Staré domy boli postupne nahradené novými, modernými, boli vybudované inženské siete,
a obec v súčasnom období je už ako tak modernizovaná. Prešlo 170 rokov a obec nezanikla, preto vzdajme hold mŕtvým a oslavme živých a želajme si, aby obec Dolná Ves nadalej prekvitala a rastla, aby súčasní občania si uvážili a zveľaďovali, a aby boli jednotní a svorní, pokiaľ ide o jej ďalší rast a pokrok. Ďakujem za pozornosť. Veľbím ťa s úctou krásnuto prírodu, ktorá si kolískou Šlavského obvodu. Dedinka mama v strede tej prírody, viac jak raj a stredisko pohľadu. Hanová, tunele, zákruky, rovežne, jedky sú Šlavské vychotárave. Ďurová skala nebesia zdoby, nie tu zlá, priechu a ruskej chodby. Slniečko polieva lúčami kráľu, pod oči zvolami potvára rada. Dolinka, hybnic, dubina, trak, ktorá ťa zrodila príroda a mňa. Vidím vás, spomínam na príval kodosa. Ten sú tu ťa vyhodem. Z druhej vrchu je cítiť pach chleba a zemnosť krížovej. Čo mi viac treba? Motýle, vtáčkovia veselo vietajú a kosti zoštvo sa príčom spievajú. Dubinou personka umožní ďaká, to všetko znamená dušičku. Od kríža mráka vabali sa vás. Búrke sa chýli, zmení sa čas. Nebeská rosička už plaží z hory, zlato sa zmenili cestičky, hory. Pozor na chvíli je cítiť vzduchom, vzdialené hrvenie dozniega uchom. Nebo je jasné, slnko zasvieti, v myšej útieku tu sa deti, pod oči šponkov sa rudnica balí, žijú tu robustní, stredný a malý. Všetci sú vedno, jak jedna rodina. Taký je Šváb, taká je rodina. Za Švábom v Vidiecku hora sa dolní. Na lúke pastierskej lembec sa slní. Veberka vybehla na vršo v jedle z obavy pred kamcom a tam prostom sedí. Krásny sa príroda Švábského kraja. Mnohí už zašli do zárobia, kraje zostali spomienky na veky mladosti. Jak deti žili sme s prebratanosti. Sedím a rozjímam o jednom štále. Roky sa zmnožili, srdce je slabé, hodno je dedinka pre teba žiť. Kým srdce v hodníku bude vidieť. Žehnaj Boh štávu, chotá, ľudí, prírodu ochranu, nech ľuďom chutí. Ďakujem za krásu rodné výkladu, ktorý sa vyrovná, odmýka. Ja sa poukávať, čo to Ale
Thank you.
prekvapal, ja vidím. Thank you.
Zajdi na šuhaj volá, ešte čas do postola. Nebolo počuť hlas zvona, pán farár sta ešte doma. Tu je. Nebolo počuť hlas zvona, pán farár sta ešte doma. Deva kroky zhamovala, reč šuhaja sa jej zdala. A tak tíško až do pola vyviedla ich tajná. Nuž zviera z obloku, dúma, jak je chladná vodička v útoku.
Myšej kúte tam stratil zvonec a tu ho zastihol života koniec. Doviezli mu telo v cintorín do húdy, nech mu Boh odpustí, nech jeho nesúdi. A Štefan od kňažkov každý rok balaší, Pavučovi potrávil svine na salaši. Prebač v salaši bol tomu signál, aby ho hneď ten deň z hadovej vydal. Pri pohrebe každý deň slzy vylieva, iba Franco Reiter pri zobralom spieva. Rozlúčiť sa s mŕtvým, to sa patrí treba, zapiť si to rumom a potom až chleba. Kuchárka je dobrá, ale má špatné zuby, preto staré gebke veľmi smrdí zuby. A strelke je zuza, dá hodí bez nosa, život je skončil a tej zubatej kosa. Novodomec so ženou, tí nemajú deti, za to o ňom veselý hír po dedine letí. Gramofónom hudbou ľudí v obci teší, do Kremice chodí na jar vždy peši. U Pinkov v dedine je stará pajta, pod ňou dom obýva Pendrekov rajta. Drost Ondrej je jeho meno pravé, v živote sa teší on veľkej sláve. Matka si z pajočky a močku žuje, má svojho koníka, skromne si žije. Rozváža on všetko, čo je len treba, zarába si takto na tabak na chleba. Aj Jano Pračke je dobrý polovník, je potulných psov mačky v šlávi likviduje. Občas strčí guláš, ľuďom dobre padne, keď mu trepa z púšky, na cieľ dobre sadne. Štefan zo Sipárni sa chystá na zimu, pre obce obtína poruká ropinu. Pinka ten zas vie odprosiť vedľa, tvary sa nevinne ako tá jedla. Urajdov cez vojnu soli už nemali, preto staré mare parošky ošťali. Táto v každom dome všetko vytrúbila, dedina jej za to celkom zospieštila. Pán Heros Bachtár i Pánsky sa nosí, Limockú lúku len on sám kosí. Nedaj Boh pustiť v ňu na pásti kravy, či čiarku, či šatku, ste nemám z hlavy. Aj krčma Ubračko v obci sa nachádza, domácich po cestích se ľudí sem prichádza, občas sa pretrafie aj zábava, pitka, k piatike patrí veselosť aj bitka. Rád už je konkurent, na dubonho treba, nie do takej miery, aby bol bez chleba. Umožní mu treba dať mu takú prácu, hodnej si gazdovať, treba mu dať grácu. Tu sú aj gazdovia, majú pôdy veľa, patria k ním ťahu, žilia kábela. Sú to aj chudobní, žijú iba z pušiek, jedia málo mesa, viac krumpiel hadušiek. U Joža Týne sa vence kvety tvoria a jej drieždín dcera mnohí chlapci tvoria. Vyleteli z domu, stopy po nich niet, ja musím ukončiť zo pár týchto vied. Dovolil som trochu nazrieť do dávnosti, z uvedených ľudí sú dnes už len kosti. Nebesťa ich teraz vo väčšnosti súdia, boli to však dobrí, čestní, šlápskí ľudia.
a keď po obede